До видения. Čo je Greta? Braňo, nemám čas, prepáč. Čo je, hnevá sa na mňa kvôli tričkovi? Alebo čo? Veď vieš, že trebujem dve na tri, veď taký som, ale preto ma máš rada, nie? Braňo. Ale nemáš ma rada? Na co to teraz? Fakt nemám čas, mám tu pacientov. Veď aj ja tu mám pacientov, všetci tu máme pacientov. Mal by si zavolať Agáte. Prečo Agáte? Akože prečo? Veď tu leží jej bývalý muž. Otec je dieťaťa a je na tom dosť zle. No dobre, ale prečo ja? A kto iný? Dobre, zavolám jej, ale tak... To mi aspoň pusu alebo niečo. Ó, krásny ste, horúbko. Staraj sa.